Puter amendare hin anglo panle respecto se daras lender. Avke daranas te o roman rokežmarsko a rašis kanasas e rodli akcia. Akcia pal rodli pen šel. Jek kaj si rodli akcia sa ste andro gal strani pod Tatrami. E reportáža pre Kaltomende pririchtindia e redaktorka Jarmila Vaňová. O žandara a napadním dele romen. Oda pe znadal kada te kero. Avle Andrej din razu sovahas. Orum has Andrej trenerka. A jov kamela sture lecholo. Jom pendu te nore lecholo foi kapkal zavrilen. A me pendim kakasos kele zen kapkavri shumlo lesko changa na dušte lupre. Jov acela da dive srande spitalja. Nas ci pinav les kapkale navri. Od razu as cham prekvapimen. Tode leske sena. Be kapka kučko macilas pre sena. Levnuken tode pe koja. Marde me gles pekle kar mnu koz mange. Ta penam soske kada tu men keren. Mna kerjam, na čorjam, na murdavjam le jenen. Penam na kapi kada te kar slušne stavlja na sandre. Slušne s penam la romenca na vakeren, ali penam kapka te murdav kam ni jaba. Ta jar kodi porad kos keren, kaj penam keren vareso. Ali penam na kerjam ni jamen. Napanin del romen, bez dvovodnje marna zle ljuden, le dohodcoven, le postihnuten. Kade pašľolás od Admange na svaloha 62 ročno, pojilo na svalo potlakos, nadoprlás, očanga šuvle, i chuľas aj so z toho stresos a kada ino ani špitala. Sokera, čo resam? Nadjana sokera, aj mi kburzar dejas les. Oda has paros parasuvint, to sara maj o 7. A avle andre ni su starnič, už ta de manupre. A pa iz manchin de jek, a ni su starnič, a pa iz pofale amin pa iz tode. A pa iz on, ni su starnič amin normalis pa iz mama arena, savri man meg man avri meg fatskin de, a Musím jen pefalat teď, jo, darátar. A už to menge penle de ola panle, co se kde javle? No tak kde javle ho, jaké skam, jak jeno kam plas Andre hřešťa teď, jo. Kde jsi tu kebers? 14. Co tu ke palo da domine has dará has? No a face dará vás. A co se kde způsobuje na jen pevrdžene čapor Roma? Mo Roma na kereníš, co se kde na jen peuladžene, so bez viny varika z murdaren, vilinen. Takéto patracie akcie sa vykonávajú už niekoľko rokov. Ide o štandardný postup, štandardnú akciu v prípade, ak polícia potrebuje vypátrať určité osoby, ktoré buď sa nedostavujú na predvolania, alebo je po nich vyhlásené pátranie, či už na základe príkazu na zatknutie alebo príkazu na dodanie do výkonu trestu odňatia slobody, prípadne sú osoby nezvestné. Podarilo sa vypatrať 4 osoby, ako som už spomínal, jednu osobu na základe príkazu na dodania výkonu do trestu odňatia slobody a 2 osoby, ktoré sa nedostavovali na predvolania a okrem toho boli zistené aj 2 priestupky proti majetku. O žandára vle Andra Rukinda mi daranžiľam a mi kávka to žamo vásta. Sa tu Andra štáte. Aj s očavo. Miro, to žaman do kola vásta. A o žandára je ľudnú duchu Andre pristupinde. Mre Romes. Palo háča sa lecer de nás. He pekleles. A karom daranta penča zenge v nás soles na kamen. Jom nič nakrža. Sole jom to toho populta o vásta. He jom nič nakrža. Ale šindia so žandáris. Pale la pocka, la bola korbáčis. Normálne si spalo hađo z chudľa u žandáris. E chulel by ste težo myšiny na svoj terđuvelas. A jovo, jom nadokala si ma peske počanga, a vka čindele skorba čiem inča peľatele. Kada mange penža miriš o gorkinja. Normálne, to je pende mange kapko, oputa te tovav, oj te pa šľuvav, oj te pa šľuvav šukares, oj te šukares te pa šľuvav, a vka mange tovna putal, me penžom na, kada naš minen mange kada te kerol. Sva pučkar nas tu mendar. Elektrika, katar labaras, love, ogruli katar. Činde man kade peke rana kaj mango perimenin, a kade mangin chef, dikenak? Dikenak chef?
Diken, xefin mange kadayin. Kor napende tu mengo ho isos ke avile. Na, me daranjilam. Ukana sazo da to sara. To sara shovengro. No akana ames ame daranjilam, ame nashte obratsinja, ma nashte pelende diklam. Pomuya, pote diklam as pelende. Chinde ase amen. Hemre chase man hela bora, hela chiknyora, hela chayora. A chayori ko ya tele pez mutar jasas. Amene sovahas, shumjam hluchos, fez, viskine na soroma, putarjam amen amari bloka kodaker, amen gelam pe bloka. A yon kada vistraine nas, ker nas komando jandara, rugine nas andro bloki, andro vudara. A yon pramen devicine nas, Avri, kaita pandas o bloki andre, o sarna pandas ande de mavem pena menge andre. Ame pandia mandro bloki. Ale e chai, o jamutro, gelas pe bloka avri, so yon dikle ka o jamutro as avri, kada chavoro, avak chaye. Rovel, yo vi marsedje mojin kamel avri tejo. O jamutro lesilas, avri, por rovelas, o jandaro pluchinde oker, Gela palu nestar di kaskayova savri, gela ste pio cigaretle. Ili azle stare cigaretle, a viskine nas peleste, o čavoras pež muter džastele, Andre dar. Gela zile azle stare cigaretle, kaj te čivelete cigaretle. Jo penja soj soske, jo vino po sukrom na pozemku soj soske, savo dvo vodus. Ila le stale čavore, stođa zle stele, hudlja zle činđa zle pašokan. Hudlja z musatar, činđa zle duj pašokan, he pučela zle stale. Aj se mena, so jo vna džarne las to odpenel. Jo penja zle vna prinđalo kaj se nava. Penja spele stakana si ka frajeris. Na džane stakano nava, hudal te ver s pašokan. Patracia akcia bola vykonaná, ako už bolo povedané, koncom augusta v služobnom obvode okresného riaditeľstva policajného zboru v Kežmarku, a to v troch lokalitách, v romských osadách, v obciach Huncovce, Strane pod Tatrami a pod Horany. Policajti nerobili domové prehliadky. Ak by robili domové prehliadky, na domovú prehliadku je potrebný súhlas príslušného súdu. Čiže ak by išlo domovú prehliadku, samozrejme je potrebné takéto rozhodnutie súdu, ktorý povoľuje domovú prehliadku. A vľa sú pre, a mňa sa Andrej Melez Andrej namúka vás, tu dáne pravo sa Andrej. Chuliad ma curvin džas ma nupre, gela ži pro poschodo sa Androker, he gela sa rodela sa mňa Androker. Penžas pe mande sa papulina venáča v cicho, tak činom man aj si rana kaj pera paloganky tele. Tak menáčena v sú rodena, sputer de skriňa rodena, sa len napinde ho iso. Kajila skadari žandari z barre okcarda sa ne bloka, digo ke pagila ke bloka. Tak aj se sposobe, žandara te javna. To nalač. A so tu menge pende hoj soske avile na pučljan? Na pende, a menge nič. Pende hoj roden vare sa veđenen. No ale papira len de nahas hoj, že bi rodle jaz vare sa veđenen. Nahas len de papira. Bez dôvodne sa druk herate avil. No so, amen sam vrahi. Murdara zle ženen. Abo drogi nas, abo so. Hoj drogi použvi nas. Amen od nake raz. Tu men sa nada je Andro gavutno gavermento, zakana začen le šerutne z gaveskeres. So tu men peske palkara dominen šundjan, so pe začilja maškaro Roma. Kavka šundjom, ale mange te pen Roma hoj ejas le žandarendar po Roma zatjah, a brutalno zatjah. Jo najinformin de zastupca starosto soj ein adej zatjah, jo bez dôvodni soj tosara za 10-7, hulovu dara avri temarel, le romen temarel, bez dôvodne nađa na soske. A mi na kanál obecné zastupiteľstvo HEME, kam ste kvôli kaj si zopatrenie, odvolí na samen po ministerstvo Švádzi, po okresnú prokuratúra dá stresné oznamenie o soske kadači ja zo súlade so zákonom. Je to veľmi smutné, že sa taká vec stalo. Nevieme prečo, z jakého dôvodu idú také niečo robiť. Ja si myslím aj od načelníka policajného zboru, že taký zásah bezdôvodne vyslať. A keď sa niečo, my nie sme proti, že aby poriadky nerobili, my sme za. Keď niečo spáchne, nejaký trestný čin, sú na to orgány, že by to vyšetrovali. A bezdôvodne to, čo nám urobili v našej obci, ja si myslím, že čo oni sa teraz, tí policajti, budú vyhovárať. Ja by som chcel vidieť, že keby my sme im to zrobili, jak by sa oni cítili v sebe,
Však oni nemali kuštik ani kuštik svedomia, že čo to oni robia. Máte skúsenosť s tým, že sa niečo také udialo aj v prípade neromov, teda napríklad v obci, kde nežijú Romovia? V prípade, aké je akcia všeobecného charakteru, že nepátra sa po konkrétnych osobách, tak samozrejme je vykonávaná aj v iných lokalitách. Prípadne, ak sa pátra po konkrétnych osobách a hľadané osoby nie sú Romovia, tak samozrejme v podstate vykonáva sa pátracia akcia, kde je predpoklad, že sa môžu zdržiavať. Viete si predstaviť, že by napríklad pol dediny bolo takto kontaktovaných políciou, teda neromov? Môže sa stať aj takáto vec. Hete aven, te hinle na povolenie kada rozkazy. Sme aven slušné, na kaj se spôsobila sa riona kana dokaz indemu da amendara skorkore eleča vendar hej amendar hej. Jak fare ko dženo pestar darala skete na keren varesu. Na kaj se spôsobila sa riona vle hine žandara tak ma ven hej on kontetne me aven slušné me hinlen vychova tak ma aven vychova hekoroma na čako gadžej. Me aven vychova.